Absolutely perfect. The print is the best. Yeah. Dobre chuť želáme. No, ďakujem. Ďakujem ti polievočka. No, ako na to, že ste to robili vy dvaja, tak akože super. Áno. To je pochvala, ako vždy. Áno. Mali sme ho nechať vyhľadovať. Aké budeme mať papu. 2 dní my sme mali nechať vyhľadovať, potom by inak papalo. Teraz sme ho pripravili lepšie, look dear. No, ja som 2 dní hľadoval. Wow. No. Wow, to je jaká Ideme na papanica. druhotný zdroj, tak sa Druhotný musím kvalitne zdroj? začať papkať. It smells great. Huh? Perfect. Perfect. Čo to bude? Bude to rýža, omleta s týmito všetkými čučpajdami dokopy a všetko, čo ostalo v aute za 4 dní. Vojenské risotto. No. Tu je náš spotrebiteľ, teší sa na vojenské risotto? No, super, už sa Všetko, neviem čo ten dal. Dva dní som hľadoval na to, aby som teraz to ako sa dal. Nejaká pokazená pašteka k tomu? No, presne. No, to je dobré. Všetko, jak má byť. Dobre, môžeme dať vodičku. OK. Takže učíme sa s vami z našej kuchyne next time.